Denné ošetrenie, denná kontrola. DODK. Ahojte, kolegyne a kolegovia vodiči. Volám sa Ľuboš a v spoločnosti Arriva pracujem ako školiteľ vodičov. Popritom stíham odjazdiť aj nejaký ten turnus a nedávno som sa stal aj inštruktorom autoškoly našej spoločnosti. V tomto videu vám ukážem, ako vyzerá bežné ráno vodiča autobusu v spoločnosti Arriva, teda tá jeho časť, ktorú voláme denné ošetrenie, denná kontrola, DODK. Verím, že video vám poskytne jednoduchý návod, ako zvládnuť DODK a pritom na nič nezabudnúť. Na DODK budete potrebovať záznam o výkone vodiča, vozidlo, rukavice, handru a reflexnú vestu, aby vás bolo vidieť počas kontroly. Ako vždy platí, že bezpečnosť je na prvom mieste. Po vložení kľúčika do zapaľovania skontrolujem, či žiadna z kontroliek nesvieti. Zapnem svetlo nad vodičom, svetlá do polohy 1, hmlové svetlá a nezabúdam na výstražné svetlá. Je dobré hneď po vstupe do vozidla zapnúť strojček, aby sa načítal. Kartu vodiča vložím do tachografu. Dám si rukavice a vezmem si handru. Nezabudnem na kľúče, pretože budem kontrolovať aj priestory pre batožinu. Idem k pravému prednému rohu vozidla a začínam s kontrolou. Vždy postupujem od spodnej časti smerom hore. Snažím sa skontrolovať každú oblasť. Dvere, ich uchytenie, celkový stav dverí, zámok dverí, sklo, pobúcham a idem ďalej. Pozičné svetlo, postupujem smerom hore, smerové svetlo a pozor, núdzový ventil pri DODK neskúšame. Mohlo by sa stať, že by dvere zostali otvorené. Pri kolesách sa zameriavam na dezén pneumatiky, možné poškodenia, náboj, checkpointy, pobúcham a idem vyššie, okno, nasleduje pozičné svetlo, stlačím tlačidlo, svieti, OK, reproduktor, okno. Zadné dvere, rovnako ako pri predných, uchytenie dverí, pobúcham, ďalšie krídlo, zaistenie, celkový stav, pobúcham a idem ďalej. Pozičné svetlo, núdzový ventil neskúšam, dvierka, skontrolujem veko, či dobre tesní, zavriem, pobúcham a idem k zadnej dvojmontáži. Kontrolujem dezény pre potenciálne poškodenia pneumatík, matice, checkpointy, pobúcham a idem vyššie. Kľúčom otváram postupne všetky vonkajšie kryty. Vždy po otvorení vyskúšam ako prvú funkčnosť vzpery krytu, následne kontrolujem vizuálne celkový stav. Veko nádrže AdBlue umývam priebežne teplou vodou, inak sa môže stať, že od močoviny zakryštalizuje a potom mi svieti kontrolka OBD. Ďalej pokračujem k oknu, ďalší panel, pobúcham, okno, kamera a som na rohu vozidla, pozičné svetlá kontrolujem až kam dočiahnem. V zadnej časti skontrolujem svetlomet, jeho uchytenie, postupujem hore. Odstupujem od vozidla, zameriavam sa na všetky 4 rohy, či mi svietia svetlá, nezabúdam ani na vrchné pozičné svetlá. Pristúpim k vozidlu a kontrolujem spodnú časť nárazníka, uchytenie ešpezetky a jej osvetlenie. Odomknem kryt motora. Je dobré vždy ho radšej zamykať, aby sa náhodou počas jazdy neotvoril. Otváram a skontrolujem vzpery. Poďme na samotný priestor motora. Rozdelím si ho na boxy a začínam vľavo hore a skontrolujem stav prevádzkových náplní a idem smerom dole, hadice, klinové remene, kladky. Vyťahnem mierku na olej, kontrolujem hladinu oleja v motore, pokračujem v kontrole, zameriavam sa na potenciálne úniky oleja pri motore, ktoré by mohli spôsobiť riziko požiaru. Skontrolujem svetlá a zatváram. Zamknem kryt, pokračujem smerom hore až po zadné sklo. Ľavý zadný roh začínam od výfuku, svetlomet, pozičné svetlá, celkový stav, kamera.
kryt, otvorím s ihlou, vzpera, elektroinštalácia len vizuálne, pozriem uchytenie výfuku a zatváram. Vždy skúšam zaistenie zatvorenia po zatvorení krytu. Ďalší kryt, oblasť katalizátora, skontrolujem celkový stav, zatvorím a vyskúšam zaistenie, smerom hore pobúcham až po okno. Ďalší kryt, vzpera, vizuálne skontrolujem elektroinštaláciu, uchytenie klinu, zatváram, skúšam zaistenie, pozičné svetlo a hore. Zadné pneumatiky, kontrolujem celkový stav, hĺbku dezénov, checkpointy, pobúcham, panel a okno. Kryt, vzpera, kontrola zdviháku, uchytenie dreveného klina, zatváram, zaistenie, pozičné svetlo, pobúcham, okno. Ďalší panel, vždy zo spodnej časti smerom hore. Kontrolujem pozičné svetlo, celkový stav, okno. Predné koleso, dezent pneumatiky, kontrola náboja, matice, checkpointy, pobúcham a idem vyššie. Posledný predný kryt elektroskrine, otvorím ho, skontrolujem vzpery. Kontrolujem vizuálne, zbytočne sa nedotýkam, dôležitá je kontrola zaistenia akumulátorov, kontrola mierky brzdovej kvapaliny, zatváram, skúšam zaistenie, pozičné svetlo, smerové svetlo, bočné okno vodiča až po spätné zrkadlo. Predná časť vozidla, kontrolujem hmlové svetlo, svetlomet, smerové svetlo, čelné sklo. Odstupujem od vozidla, všímam si všetky 4 rohy, uchytenie evidenčného čísla, predný nárazník, lišty stieračov, čelné sklo a vraciam sa na to isté miesto, kde som začal. Výborne, následuje kontrola miesta vodiča, odložím si rukavice, handru a vchádzam do priestoru vodiča. Prvé, na čo sa zameriam, je sedadlo vodiča, jeho zaistenie, celkový stav, uchytenie pod sedáku, vyťahujem si bezpečnostný pás a sadám si. Zapnem sa a vyskúšam zaseknutie, odopnem sa a prejdem na kontrolu zaistenia volantu. Netreba sa báť do toho oprieť. Štartujem, kontrolujem vôľu riadenia, nohy na pedále, vyšliapnem spojku, pri brzde skúšam aj protišmikovú gumu a plynový pedál. Prechádzam na ľavú stranu a zo zadnej časti vyskúšam všetky komponenty. Naklápanie spätných zrkadiel, ručná brzda aspoň 2-krát. Prekliknem si kamery, zastávkovú brzdu máme zaplombovanú, dvere zatiaľ bez vzduchu, neskôr sa vrátim. Idem vyššie, naklápanie vozidla, prekliknem svetlá. Nasleduje ovládanie klimatizácie, je dobre si overiť, či je funkčný ofúk čelného skla. Super. Na vrchnom paneli postupne skúšam všetky kontrolky, ak idem po poradí, nič nevynechám. Dôležité je mať systém. Ak ho máte, skontrolujete bez problémov všetko na ktoromkoľvek type vozidla. Centrálne tlačidlo stop, prosím nestláčajte. Pokračujem na bočné okno, opäť zo spodnej časti, pobúcham, kontrola okna, skontrolujem clonu až smerom hore, tachograf, uchytenie, rádio. Prechádzam na páčku pod volantom, vypnem si výstražné svetlá a skontrolujem si smerovky.
Na prístrojovej doske sa mi rozsvietia diaľkové svetlá, stierače a ostrekovače. Ovládanie na volante. Skontrolujem tlak pneumatík, brzdové obloženie a tlak vzduchu v jednotlivých okruhoch. Kontrola klaxónu. Ovládanie tempomatu a kontrola funkčnosti motorovej brzdy. Prechod na bočný panel. Vyhrievanie spätných zrkadiel, výstražné svetlá, kontrola uchytenia displejov. Nezabúdam na čelné sklo a skončím clonou. Pokračujem v kontrole radenia rýchlostí, spiatočná rýchlosť, zvuková signalizácia a svetlá, rovnako tak kontrola brzdových svetiel. Posledná časť z miesta vodiča je kontrola plynulého otvárania a zatvárania predných a zadných dverí. Môžem prejsť na interiér. Ako prvé začnem skrinkou nad vodičom, trojuholník a vyberiem si dokumentáciu. Prejdem všetky dôležité dokumenty od vozidla a vrátim ich späť. Zatvorím, zamknem, kontrola panelu, uchytenia kamery, pokračujem na lekárničku a nezabúdam ani na kladivko. Vychádzam z miesta vodiča a dám si opäť rukavice. Pri sedadlách môžu byť totiž rôzne ostré hrany a špina, nechcem sa zraniť ani zašpiniť. Odporúčam používať 2 páry rukavíc, jedny na interiér, druhé na exteriér. Rovnako ako pri kontrole exteriéru, aj tu začínam vždy zo spodnej časti smerom hore. Hasiaci prístroj, dvere vodiča, uchýtenie okna, pobúcham smerom na bočný panel zo spodnej časti až hore. Kontrola zvončeka, zvuková signalizácia, svieti stop, prídržná tyč. Kontrola panelu za vodičom, uchytenie, sklo za vodičom, pokračujem až hore, panel informačného systému, otváram strešný kryt, jedna strana, druhá strana. Predná časť, sedadlá, vždy začínam zo spodnej časti od podlahy, zaistenie podsedákov, bezpečnostné pásy vyťahnem do koreňa, zapnem a zaseknem. Kontrola zapínania bezpečnostných zámkov, pokračujem bočnou časťou, okno až hore, pokiaľ dočiahnem. Madlá, podláha, sedadlá zo spodnej časti, uchytenie a zaistenie sedadiel, podsedákov prechádzam na bočnú stranu, závesy, odostriem, kladivko, prídržné tyče a opäť dole. Zo spodnej časti podlaha nevynechám ani USB zásuvky, sedadlá, podsedáky a bezpečnostné pásy, zapnem, zaseknem, dokončím bočné okno, prídržná tyč, miesto pre cestujúceho na vozíku a kočík, kontrolujem madlá, kontrolujem celkový stav uchytenia, zvončeky, signalizáciu, prídržné tyče, závesy a okná. Nezabúdam ani na kotviace body, sadu na zaistenie a uchytenie vozíka mám vždy po ruke. Pokračujem v kontrole. Bočné sedadlá, zaistenie, bezpečnostné pásy.
Dám si na tom záležať. Kontrola schodov, prídržná tyč, zvonček a zaistenie panelu. Rovnako pokračujem pri všetkých sedadlách. Bezpečnostné pásy, oblasť pod sedadlami, zaistenie, podsedáky, smerom bočné okno, závesy, kladívko, až hore po batožinový priestor, uchytenie svetla. Rovnako pokračujem s každou sedačkou, kontrola vždy zo spodnej časti, uchytenie, zaistenie, bočné okná, otvorím, zavriem a kontrolujem batožinový priestor, pokračujem na druhý strešný kryt, kontrolujem aj funkčnosť otvorenia núdzového východu. Nasleduje podlaha, sedadlá, bočné okno a batožinový priestor. Je dôležité kontrolovať zaistenie spodných krytov na motor a prevodovku, keď postupujem vždy od spodnej časti smerom hore, nič nepreskočím. V zadnej peťke začínam od stredu. Bezpečnostný pás zapnem a zaseknem. Skontrolujem všetky sedačky na pravej strane. Bočné okno. Prechádzam na zadné okno, pobúcham, kladívko, kamera a pokračujem na ľavú stranu. Signalizácia zvončeka. Pokračujem ďalej. Podlaha, uchytenie sedadiel, ich celkový stav a smerujem hore. V batožinovom priestore nad hlavami cestujúcich kontrolujem aj to, či tam nie sú predmety, ktoré by v prípade zabrzdenia vozidla mohli niekoho poraniť. Postup je stále rovnaký. Rozdelím si sedadlá na boxy a vždy prejdem od podlahy. Skontrolujem všetky komponenty až smerom hore, tak mám istotu, že nič nevynechám. Áno, je potrebné skontrolovať všetky bezpečnostné pásy a zámky a ak mám vozidlo, kde sú na každom sedadle, tak si to rozdelím. V tomto boxe pokračujem smerom hore a nezabúdam ani na spätné zrkadlo a jeho uchytenie. Následuje ulička pred dverami, kontrola panelu, prídržných tyčí a dverí. Tu sa v prvom rade uistím, že zatvorené dvere sú zaistené, kontrolujem všetky komponenty, núdzový ventil dverí, ani tu neskúšam a ak má vozidlo núdzové tlačidlo pre cestujúcich, vyskúšam signalizáciu. Je funkčná, výborne. Otvorím si dvere a vrátim sa späť. Prechádzam na kontrolu plošiny, jej signalizáciu, uchytenie, označenie nosnosti. Zaťažím ju a vyhodnotím funkčnosť, zatvorím a vrátim späť. Pokračujem, prídržná tyč, zvonček, hasiaci prístroj. Nasleduje podlaha, sedadlá, bezpečnostné pásy, zaistím a vrátim ich späť. Bočný panel, zvonček, madlo, označenie imobilných osôb, bočné okno, batožinový priestor, prídržná tyč a celkový stav.
Predné sedadlá kontrolujem ako všetky, od spodnej časti smerom hore. Končím posledný rad, madlo, zaistenie sedadiel, bezpečnostné pásy, bočný panel, USB zásuvky, okno. Predný panel, uchytenie a prídržné tyče, okno a predné dvere. Kontrolujem zaistenie, núdzový ventil nestláčam, tlačidlo na núdzové otvorenie vyskúšam, otvorím dvere a dokončím si prednú časť oblasti prístrojového panelu, prídržná tyč, kôž, pokračujem smerom hore, oblasť čelného skla a skončím s pätným zrkadlom. Vraciam sa na to isté miesto, kde som začal kontrolu interiéru a prejdem na poslednú časť DODK. To je vypísanie sprievodnej dokumentácie, teda záznamu o výkone vodiča. Poznačím si aktuálny stav kilometrov, čas a informáciu o celkovom stave kontroly. U mňa to bolo bez poruchy. Ak by som identifikoval poruchu na vozidle, zapíšem informáciu a kontaktujem dispečera a prevádzkového majstra. Spoločne vyhodnotíme aktuálny stav a ak je to potrebné, idem rovno do servisu, kde mi kolegovia radi pomôžu s odstránením poruchy. Čo dodať na záver? Nezabúdajme na bezpečnostné pásy a užíme si jazdu. Robíme to predsa pre našich cestujúcich, ale aj pre seba. Vidíme sa na cestách. Zdraví vás Ľuboš.